Veľká noc sa blíži a preto si spolu dnes s Lianou upečieme tento bezlobkový mazanec. Celý postup je veľmi jednoduchý a rýchly. Ako prvé si necháme vzísť kvások, do misky nasypeme múku, zlatý krém, sušené mlieko, práškový cukor, citrónovú polevu, žltok, rozpustené maslo, ktoré ale nesmie byť horúce, vykysnutý kvások a napúčané psyllium, ktoré vyzerá tak trošku ako slis. Mixerom s nietiacimi metličkami spracujeme celé cesto, z bielka vyšľaháme sneh, ktorý primiešame do cesta spolu s hrozienkami, potom ho prenesieme do janského skla, ktoré sme vymazali maslom, necháme vykysnúť a narežeme do kríža. Potrieme žltkom, posypeme mandlovými plátkami, dáme piecť, no a to bolo všetko. Toto bolo veľmi jednoduché a sľubujem vám, že nebudete chcieť piecť nič iné. No a teraz najlepšie nakoniec ochutnávka. Myslím si, že toto hovorí za všetko a vy si to nezabudnite upiecť doma.